Zabezpečiť kvalitné vzdelávanie je určite priorita každej školy. Základ praktickej prípravy žiakov na budúce povolanie tvorí rozvíjanie ich zručností a vytváranie správnych pracovných návykov. Žiaci murári zo Spojenej školy na Štefánikovej ulici v Bardejove získavajú ďalšie skúsenosti z fachu aj formou besied, prednášok a odborných súťaží. Prednáška na tému tehliarstvo to tiež dokazuje. Inžinier Vincent Lenard z firmy Vesta v obese rozhodnotí jej prínos pre zamestnávateľov z regiónu. Som veľmi rád, že Spojená škola nám poskytla takúto možnosť zaujímavej prednášky o výrobe tehál. Zároveň sme mali možnosť vidieť aj našich možno potenciálnych nových zamestnancov, čiže súčasných žiakov tejto školy. Tiež by som chcel poďakovať za možnosť nadviazania kontaktov so školou, nejakej ďalšej spolupráce, pretože vidíme veľký význam v tom, aby sa budúci žiaci v podstate v praxi, aby sme si ich mohli jednoducho vychovať pre potreby praxe sami ako my, budúci zamestnávateľi a potenciálni. Cieľom prednášky, ktorú viedol inžinier Jan Fiala, bolo poukázať na odlišnosť pri jednotlivých typoch tehál, uviesť kvalitatívne znaky, ktoré je nutné poznať a na základe toho ich pri práci používať. Tieto dôležité informácie sprostredkoval človek, ktorý je v danej oblasti expert. O to viac sú jeho názory cenné. Alfa omega všeho je to, že tyto chlapci se s tou výrobou jako takovou, jestliže nebudou mít tu možnost jí vidět na vlastní oči, tak se s ní nesetkají. A jednotlivý třeba výrobci nebo jednotlivá odvětví by se měla snažit těm mladým lidem, když už to nemůžou vidět na vlastní oči, jim to aspoň třeba pomocí nějaké přednášky nebo nějakého studijního materiálu snažit ukázat, protože není nic horšího, než když i ten zedník pracuje s něčím, o čem neví, co drží v ruce, jak to vzniklo, proč to tak používá a proč to má používat zrovna tímto způsobem a ne jiným. Protože ten finální zákazník, ten řekne, ta cihla je špatná, ten zedník je špatný, ale oni jsou oba dva na stejné straně barikády. Špatný zedník s dobrou cihlou stavbu dobrou nepostaví. Opačně to taky nefunguje.